Tak, zatiaľ tam ďalšia láska Generation of Fidget a teraz už máme aj vektornejšie video. A tú súťaž pre túto krásnu postavu. Dúfam, že to je epic. Tak vlastne toto už máme všetko, vyskúšame ešte podzemka čakadlo. A nič. Takže aby ste sa zúčastnili, musíte dať odber, pozrieť si video nejaké, jak možno vidieť, to začal, že je 400. A teda sa všetko a ja to dám na stránku shadesonfidget.cz.sk a napíš, že je hotovo, vyhlásim to z random.org a vyhlásku to natočím. Tak vlastne to je všetko, ešte prejdeme sem, dáme si, no a dneska som dokončil level 242, takže je to super, dneska padol okrúhlák, takže fakt super. Takže ja vám učím, dajte odber, pozrite, like, ak sa vám nepáčilo video, tak dajte like, a keď ne, dislike. Tak to je práve, tak to máte všetko a sa s vami učím, tak čus.